To je piťa. Poď Ferenc. Poď Ferenc. Daj Ferenc. Poď Ferenc. Nesmieme. Nevieme niečo, počakajte. Daj. Daj si, Zbij kamene. Zbyťte skurvené kamene. Čálera, Bum do čela. pičáva. Daj Ferenc. Daj mi Ferenc. Jak ma odhodil, kokot? Pozor na hlavu, ty kokot. Jakú si jebol hlavu, ty kokot. Jakú hlavičku. Krvavé sonety. Kameň na dve polovice, 100%. Nie tu mi. Nemá, dobre má, pozor, čistá ruka.